Tak, zdravím všetkých, nech sa páči. Dnes máme tu takýto, že box. Autograf, hokej, puk. Hej, box je hit. Paráde. Hokej. Hej, moc to ich nepoznám, hej, sú to akože limitky do 200, hej, čiže tie puky, čo nájdete, hej, čiže vieme, že ich je 200. Jedine, čo nemôžem zaručiť, nie je napísané, že aké má toto číslo, čiže možno, že ich je aj 300, len tie špiny to nepovedia, viete, ako chcú, aby ľudia to kupovali. No, čiže toto je vlastne, tento box je, hej, ročník 2020-2021, série 2. Tak ja už som ho otvoril, aby som si vedel trošku pripraviť trošku toto video. Hej, keď ho otvoríme, tak vnútri proste, že nájdeme takýto propagačný papier. Hej. To neviem, ak to niekto zbiera, napíšte mi, vám to dám. No a potom vnútri sme mali takýto pekný puk. Hej, neviem, či viete, o koho sa jedná. Ja som akože osobne nevedel takto podľa podpisu, o koho sa jedná. Až keď som si neprečítal meno, hej. Vine Cashman. Vám môžem takto, hej, zľahka. Čo by som k nemu povedal? Najprv k tomu puku, hej. Nech sa páči. Oficiálny puk. Úplná, že paradička, hej. Je napísané, hej, že oficiál. Ešte k tomu, tí, čo nevedia, tak je Made in Slovakia. Z čoho som dostal dosť prekvapený, hej, že na Slovensku vyrábame ešte stále puky. Lebo napríklad by som chcel ukázať tento puk, ktorý už mám asi tak 20, vyše 20 rokov. Onože 30. Ktorý mi doniesli z Ameriky, lepšie povedané z Kanady, z Montrealu. Hej, aby ste boli v obraze, už vtedy sme my na Slovensku vyrábali puky. Hej, tu máme napísané Made in Čekoslovákia. No, tak už vlastne vtedy sme vyrábali puky. Nech sa páči. Samozrejme, v dnešnej dobe už sa robia puky po celom svete, hej, v Kanade, v Amerike, v Číne. To sú tie, čo keď vystrelíte, tak sa rozpadne. No, ale tak vraťme sa k tomuto. Hej, tak Vine Cashman. Tí, čo nevedia, o koho sa jedná, tak by som vám tak povedal. Narodil sa... sa narodil v 45. po druhej svetovej vojne. V Kanade sa narodil. No. Bol hráčom NHL. Hral za Boston Bruins väčšinu kariéry. S ňou vyhral dvakrát, hej, s Bostonom vyhral dvakrát aj Stanleyho pohár. Stanleyho pohár vyhral v roku 70 a v roku 72. No, vo finálovom zápase v roku 72 proti Rangers strelil 2 góly. No a neviem, čo by som také k tomu dodal. Tomu puku, viete, ako tu není ani čo moc rozprávať. Čiže vám to iba tak v rýchlosti ešte zhrniem. Hej. Máme puk. Čo sa mi nepáči, hej, som vám chcel ukázať, preto tu mám nachystaný tento Gáborikov, hej, toto je Marian Gáborík, podpísaný tu na, nech to je lepšie, aby ste to videli, oficiálne, hej. A je aspoň prelepený, hej, proste, že ja som ho neotvoril, hej, nevymenil puk, som tam nedal hociaký podpis môj a poviem, že je to Gáboríkom podpísané, proste nie. Toto je originál Gáboríkov podpis, hej, nefalšovaný. Marian, fandíme ti. No a k tomuto, no čo, no ako môžete vidieť, hej, tak proste tento puk je v peknom obale, ale není prelepený. Čiže ja ho teraz vyberiem, takto, zoberiem hociaký iný puk, urobím, že ho podpíšem, ho dám na eBay a ho predám, áno. Čo by nebola prvýkrát, čo kúpime cez eBay, niečo akože podpísané nejakým hráčom a je to falošné, hej, keď si to dáme overiť. Aby ste boli v obraze, tak tento puk budem posielať do Ameriky a mi akože overili podpis, aby ho proste zablombovali a proste, že aby som mal ako aj tento puk, hej, s certifikátom, že není falšovaný, že je to proste podpis Vajna. Čiže asi tak. No, tento je vyrobený v Kanade. Určite sa niekto pýta, že tento, kde ho, kto ho vyrobil. Hej,
Tento je značka Sherwood, vyrobený v Kanade. Oficiálny puk. Tiež veľmi pekný, no. A tak, no a nič viac. To asi tak všetko k tomuto. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like. Ak sa vám nepáčilo, tak napíšte, tak to je video o hovne. Aspoň budem vedieť, že už takéto videa nebudem robiť. A napíšte nejaké boxy alebo niečo, čo by ste chceli vidieť, aby som vedel, čo mám kúpiť a o čom urobím ďalšie video. A tak, no, tak majte sa pekne, mám vás na salame. Čau, čau.